Banovské hádzanárky majú za sebou vydarenú sériu turnajov. Posledné tri vyhrali. Za dobrú reprezentáciu mesta a dosiahnuté úspechy primátor mesta pozval do svojej pracovne. Až tri turnajové triumfy zaznamenali v tomto kalendárnom roku zverenkňa Richarda Makiša. Je to séria, ktorú si Banovská hádzana už roky nepamätá. Teší nás víťazstvo na všetkých turnajoch, ale hlavne ten domáci, ktorý bol 45. ročník, pohár brigády Jana Žižku. Ale hlavne nás teší posledný vyhratý turnaj v Nesvadoch, kde sme konečne pretrhli dlhoročnú šnúru víťazstva domácich. Atmosféra na stretnutí prvého muža a hádzana rok bola uvoľnená, priateľská. Reč sa točila predovšetkým okolo troch turnajových úspechov, no hovorilo sa aj o budúcnosti a o hádzanej ako takej. Marian Chovanec si pre dievčatá pripravil aj darček, ktorým bola nová hádzanárska lopta. Sa hrá aj na medzinárodných úrovniach s touto loptou a dodal, budem ho tak parafrazovať, že dúfam, že táto lopta bude víťazná vo všetkých zápasoch. Hádzanárky odštartovali sezónu 2015-2016 víťazstvom u nováčika v Stupave. Smelým, no na teraz skromným cieľom našich hádzanárok je postup do Interligy. Ak by sa tak stalo, šlo by o náš tretí štart medzi hádzanársku elitu žien.